Ale ja som aj tak rád, že moja dcera teda má už 7 rokov a vlastne pred pár dňami išla do prvej triedy. Ja neviem, či sú tu aj nejakí rodičia, ktorí majú prváčikov tiež. Ste tu nejakí? Je to úžasný pocit, jak to rastie a ja som veľmi rád, že moja dcera teda žije v dobe teraz a nie keď ja som chodil na základnú školu, lebo ja si pamätám súdruha telocvikára, ktorý neviem prečo učil, podľa mňa on len tak vošiel raz do zborovne a tam počul, čo sa rozprávajú tí ostatní profesori a uvedomil si vlastne, že ja nesom učiteľ. Ale aby dokázal to, že vlastne on vie učiť, rozhodol sa, že on bude v 7. triede základnej školy známkovať šport. Hej? A kto prepadne, teda kto nebude mať dobrú známku, prepadáva. A neviem prečo, rozhodol sa, že bude hodnotiť skok do diaľky. Ja som chodil na základnú školu tu na Dukliansku, čo je teraz Lazarecká. Náš školský dvor bol spoločný s policajnou stanicou u dvoch levov. Na tom školskom dvore parkovali policajné autá. A on teda povedal, že bude tu skok do diaľky. Tam nebola bežecká dráha. Tam nebolo pieskovisko. Nič. Tam nebolo nič. A vôbec, akože on mi povedal, hovorím, ja tu nebudem skákať do diaľky. Hovorím, ale prepadneš. Hovorím, tak budem skákať do diaľky, ale na čo vôbec niekto potrebuje skok do diaľky? Ja si budem po rokoch hľadať zamestnanie. Hovorím, no pán Satmari, to je impresívne si. Oj, čo tu vidím? Skok do diaľky? Takže tam nebola bežecká dráha, ten piesok, no tak, akože tak, ako, viete, čo on urobil? Tam bol asfalt, hej, tam bol asfalt, on zobral jednu palicu, dal ju takto, o 2 metre dal tú palicu druhú. A medzi to zobral taký hrst toho piesku a to tak akože na ten asfalt to tam dal. Poznáte toho šéfkuchára, čo takto solí? Tak. Hej? A my sme akože tu nebudeme skákať, tak prepadňať, hovoríme, budeme skákať. Tak prvý išiel spolužiak, on sa rozbehol, skočil, drb, šmykol sa, padol tam na zem. Naď 6. Čo 6? Jak to hodnotíš? Čo to je za hodnotenie, že 6? Ale vedel som, že ak chceme byť lepší, musíme mať 7. Dačoho. A tak potom som sa rozbehol ja, ja som dal do toho všetko, lebo som vedel, že chcem byť lepší, som sa rozbehol, skočil, proste tiež šmykol som sa, vybral som si takú, kde je najviac piesku, samozrejme, a som skočil, som samozrejme, drb, šmykol som sa, padol som. Poznáte to, keď niekto padne z motorky. Nič sa mi nestalo, len také tu som bol takto odretý, celý, poškrabané, možno mi aj trčala holenáko, neviem, ale dal som to a on zase, Satmári, 7. Vyhral som, dal som, akože, to je jedno, že budem zranený, ale mám 7. No a posledný spolužiak išiel vyzvári. Vyzvári už v tej 7. triede vážil 130 kg. A už podľa mena viete, že to bol Švéd. A on, dojde vám neskôr, ale on... On sa rozbehol. On kráčal, keď došiel tej prvej palici, tak ju preskočil. Prekročil. Drb, šmykol sa, padol. Hej, toto a to, bum, zadunielo. A my sme sa naozaj začali rehotať všetci, aký to je smiech. A potom ale mi došlo, že nemôžem sa smiať, však asi sa mu aj niečo stalo. Toto. A učiteľ, súdruh, telocvikár, vyzvári 9. Čo 9? Jako 9? Prečo 9? 9, ale Richterovej stupnice, ty tlsťoch. Vtipné? Áno. Ale pre...
Ale pre obezného tínedžera ne až tak.